či viete, čo sa v noci stalo? Simoňa zmátalo. Na môj dušu bol v krčme, čo si tam vypil a na ceste domov zablúdil v lese. Ostal sa za vyšný mlyn. Tam ho postrašilo tak, že sme ho našli celkom bez seba. Sotva sme ho s hríňom povliekli domov. Čert vie, čo sa to s ním robí, ale zdá sa, že zo sveta poriadne nezíde. Včera bol u nich starý Štelino vnúka pozrieť a vraj sa pobili. Ako to vnúka? Veď sa povráva, že Ondrejov syn je od Jana. Á, to sú pletky. Vlka spomíname a hľad tu ho máme. Vítajte, sváto! Prišiel som, ale sváto, veď vy na krčmu ako koza na nôž. A čo by nešiel, keď iní môžu? Pravdu má, človek sa nadrie na lopotí ako kôň, nuž prečo by si raz nedožičil?